Vítajte pri sledovaní ďalšieho špeciálneho vydania televíznych novín Katolíckej univerzity. Pred švetami sme sebe pre vás pripravili novinky z Katolíckej univerzity i blízkeho okolia, no kúščik inak ako v ľubozvučnej slovenčine, hnežka v šariščine. Verím, že nám budete aspoň kus rozumieť a môže sa i dať čo nové naučiť sa. Prajeme vám príjemné sledovanie. Hnežka u Vidzice. Bedňa navrhov v univerzitnej knižnici. To najlepšia zabáva na katedrovici to tých, co znajú písať z novinky. Na Filozofickej fakulte še konali voľby do kandidáta na funkciu dekana. Keď máte dajaké pripomienky, či vidíte daco, co chcete zmeniť, nebojte še. Môžete o tom povedať, zavolať z takému alebo napísať na listek a ruciť do škatuli. Toto formu dohovoru užíva i naša univerzitná knižnica. Stačí mať spírko, papier a znať písať. Aj vy patríte medzi študentov, ktorí chcú poskytnúť spätnú väzbu týkajúcu sa služieb v univerzitnej knižnici, tak aj vám je k dispozícii už niekoľko týždňov táto schránka návrhov. Postup je jednoduchý, stačí svoj nápad, pripomienky alebo postreh napísať a vhodiť ho do krabičky, ktorá je od októbra umiestnená na prízemí univerzitnej knižnice. Dôvod, prečo sa vedenie knižnice rozhodlo využiť spomínanú formu spätnej väzby od študentov, je najmä povzbudenie k vzájomnej komunikácii. Čoraz viac študentov ma oslovovalo a prinášali dobré nápady, tak chcela som vytvoriť v podstate platformu pre tých, ktorí možno nie sú až takí smelí. Medzi odkazmi od študentov sa objavujú rôzne podnety, no hlavne na skvalitnenie knižničných služieb. Že či nemôžeme odoberať, dajme tomu nejaký konkrétny časopis alebo nejaké konkrétne noviny, či by nemohlo byť niekedy v knižnici teplejšie, po prípade, kde môžu jesť alebo piť. Názory študentov na vytvorenie schránky návrhov sa rôznia. Som ako celkom spokojný s touto knižnicou, ale vždycky sa dá niečo zlepšovať. Myslím, že študenti niektoré veci nemôžu ovplyvniť. Je to celkom dobrý nápad, nakoľko sama som už tam aj prispela a verím, že tam bude možno viacej kníh a hlavne teda zo zdravotníckych vied. Podnety študentov sa snaží riešiť aj vedenie knižnice, no nie všetky je možné zrealizovať v čo najkratšom čase. Odpovede na otázky študentov by mali byť zverejňované na facebookovej stránke Univerzitnej knižnice v Ružomberku. S niektorými vecami sa nedá i hneď niečo robiť, ale tak zase si myslím, že ako spätná väzba je to dobré. Schránka návrhov vám bude k dispozícii počas celého akademického roka. Pre televíziu Unika Mária Gajdárová. Novinári zaž dokážali, že si znajú poradne zabaviť. Baby predvedli svoje laby v sukňoch po matkoch a chlopci baganči po tatovi. Šifonéri podulovali parádne oblečenie a to tým menej páňsky sebe obliekli cepľaky, blúzy, roztrhané štrímfle, ceplegače podzedovi do ruky sebe vžali repči budku a išli o dajaké ročky nazad. Medzi obľúbené akcie študentov neodmysliteľne patrí Katedrovica. Žurnalisti tento rok privítali svojich prvákov v štýle retro. Študenti, ale aj pedagógovia si večer 1. decembra prišli oddychnúť od školských povinností. Vrátili sa do doby, keď bola v móde Marilyn Monroe či skupina ABBA a vyobliekaní v retro štýle ukázali, ako sa vedia zabávať. Moderátorská dvojica Norbert a Matúš alias Veľké a Malé pivo sprevádzali zúčastnených celým večerom. Tému retro som nevyberal konkrétne ja, ale vyberali sme ju spoločne, teda vybrali sme ju demokratickým spôsobom, hlasovali sme o tom, že ktorá téma by asi bola najlepšia pre dnešný večer. Videá a tombola či vtipné úlohy prvákov vyčarili na tvárach prítomných úsmevy. Najmladší žurnalisti si vyskúšali, aké je to ohliť balón či krmiť sa so zaviazanými očami. Zahambiť sa nenechali ani vyučujúci, ktorí predvedli svoje kulinárske schopnosti, dabingové znalosti a tanečné kreácie. V závere programu zložili prváci sľub na legendárne žezlo. Podľa môjho hodnotenia Katedrovica dopadla dobre, neviem, myslím si, že všetci prítomní hostia by vedeli skôr lepšie zhodnotiť, že ako dopadla táto Katedrovica. Myslím si, že Katedrovica si udržala úroveň, ktorá tu bola už po minulé roky, takže zábava na dobrej úrovni. Každý si prišiel na svoje, ja si domov odnášam kečup, takže aj moja rodina si niečo odnesie, takže spokojný. Katedrovica bola skvelá, občerstvenie bolo vynikajúce, program bol jedinečný. Veľmi sa mi to páčilo a srším nadšením, že som tu mohol prísť. Som celý bez seba. Ďakujem vám, druháci, ďakujem. Bola to moja prvá Katedrovica, takže malá
aj svetlé stránky, aj tmavšie, ale v konečnom dôsledku sa mi veľmi páčila. A najviac sa mi páčilo, ako naši vyučujúci dabovali filmy. To bolo naozaj zábavné. Putovné žezlo žurnalistov už patrí prvákom, ktorí boli týmto aktom oficiálne zaradení medzi budúcich novinárov. Pre televíziu Unika Ivana Vrešťáková. Jeseň je šumná pre svoju farby na listoch, stromoch, ale i plána boda, ktorým ľuďom začína prichodziť z glúpe myšlenie. Slnko jeseň pozitívne ovplyvňuje tvorbu hormónu serotonínu, ktorý vplýva na naše prežice i náladu. Jeho pokles v našom tele môže znamenať zdebky a nemusíte nám dobre zaspávať. A môžeme byť nazlústení. Prejavy súvisiace s jeseňou, posunom času a úbytkom slnečného svetla môžu byť rôzne. Ľudia môžu byť náladoví, podráždení a negatívni. Tieto nálady podporuje tiež fakt, že skončilo leto symbolizujúce oddych a život v prírode akoby v tomto čase upadal. Jesennej depresii sa dá vyhnúť a to takým spôsobom, že sa človek dopredu na ňu pripraví. A dôležité je poznať sám seba. Teda ak človek o sebe vie, že práve na tú jeseň, že je zvlášť citlivý, tak sa môže pripraviť tak, že si naplánuje rôzne nejaké podujatia, aktivity alebo program tak, aby mu to prinášalo viacej radosti, aby možno tá negatívna nálada tak ustúpila. A samozrejme tiež dbá na takú správnu životosprávu, čo sa týka aj spánku, stravy, aktívneho oddychu, fyzického pohybu. Vplyvom slnečného žiarenia sa v koži vytvára vitamín D, ktorý sa podieľa na metabolizme. Psychológovia odporúčajú počas jesenných dní viac dbať o svoju imunitu i psychickú pohodu. Určite to vplyvá, lebo tak, keď prší, tak taká deprimujúca, taká som bez nálady viacej. Že sa mi tak nechce ani moc rozprávať. Keď je slnko, tak lepšia nálada určite. V jesenných dňoch mi asi najviac pomáha slnko, lebo potrebujem k životu slnko, takže keď je takto krásne, tak idem von a to mi dá silu. Ale keď prší a je veľmi škaredo, tak som veľmi unavená a jediné, čo mi pomáha, je asi riadna dávka kávy. Keď je takto slnečno, ťažko hľadám negatíva, pretože ja mám rád slnečné počasie. A samozrejme, keď je zamračené, tak to vplýva aj na moju psychiku. Študentom Katolíckej univerzity pri psychickej vyťaženosti pomáha dobrá káva, zelený čaj, čokoláda či pravidelné stretnutia s priateľmi. Pre televíziu Unika Martina Púpavová. 21. decembra končí peršie funkčné obdobie súčasného dekana Filozofickej fakulty. O tom, kto še stane jeho následovníkov, rozhodol Akademický senát. 2. decembra sa na Filozofickej fakulte konalo verejné predstavenie jediného kandidáta na pozíciu dekana, ktoré bolo spojené aj s jeho voľbou. Predstavenia sa zúčastnili vedúci katedier, členovia Akademického senátu, verejnosť a doterajší dekan, ktorému 21. decembra skončí jeho prvé funkčné obdobie. Kandidát okrem iného predstavil svoje ciele a spôsob, ako ich chce dosiahnuť. Po úvode nasledovali otázky z publika. Čiže chcem sa ťa spýtať na to nejakú mediálnu politiku, či uvažuješ nad nejakým aktívnym prístupom k médiám? Neskôr sa uskutočnila tajná voľba, na ktorej nechýbali 10 senátori Akademického senátu fakulty. Predseda senátu prítomným pripomenul podmienky voľby kandidáta na funkciu dekana. Po spočítaní hlasovacích lístkov bola voľba jednoznačná. Počet za 10, proti 0, zdržal sa hlasovania 0. Zvolený kandidát už teraz premýšľa o svojich plánoch s fakultou. Tak teším sa na spoluprácu s ľuďmi, ktorí sú tu a ja som stretol mnoho sympatických aj kolegov, aj študentov a je tu veľmi príjemné prostredie na komunikáciu, na prácu, na štúdium, na vedu, takže teším sa na to, že ako dekán budem môcť ľudí motivovať a pozbudzovať. Keďže bola táto voľba verejná, zaujímalo nás, či sú oni študenti informovaní. Vedela si o tom, že dnes zvolili nového dekana? Vedela som. Filozofickej fakulty? Nie. Nie. Zvolený kandidát na dekana vyzeral byť dojatý celou tou situáciou a myslím si, že to je taký dobrý znak toho, že vyzeral byť taký pokorný. Veľký kancelár voľbu kandidáta potvrdil. Následne ho vymenuje rektor Katolíckej univerzity. Pre televíziu Unika Miroslava Siváková. Hajzel! Už idem. Predstavte sebe, že správa sa dá natočiť z jeho také obyčajné veci, jak je hajzel. Bars še nesmejte, bo bez neho by sme to nikam nedocahli. Aj paňský budár či latrina na dvorku vzadu majú svoj vlastný deň v roku. A nezapomnite, že na oslavu nie je nikda neskoro. Nie.
Áno, správne ste identifikovali tento zvuk. Aj toalety majú svoj deň. Patrí im 19. november. Takmer 6 zo 7 miliárd obyvateľov našej planéty vlastní mobilný telefón, ale iba 4,5 miliardy ľudí má dostupnú toaletu alebo latrínu. Veľa osôb nemá prístup k čistým toaletám. Dodržiavanie hygieny po použití záchodu predstavuje prvý krok k predchádzaniu črevných ochorení. Na hnačkové choroby vyvolané nečistou vodou a z dôvodu nízkej hygieny môže človek aj zomrieť. Vo vesmíre je gravitačná sila neprítomná. Na prvých letoch do kozmu museli astronauti nosiť špeciálny prístroj na vydvihnutie svojho odpadu. Fekálie boli vo vreciach vrátené späť na Zem kvôli analýze. Dnešní astronauti používajú jednorazové plienky. Pre televíziu Unika Andrea Bašistová. Novinky ešte pomaly končú a my dúfame, že ste aspoň daco, čo sme hvareli, rozumieli. Na spravodajstvo televízie Unikáše môžete tešiť aj na budúce. Za partiu ľudí, co chystajú novinky, vám ďakujeme. Prajeme vám príjemné šveta. Dovidenia.